večer. Miro, nazdar. No serus. Čo taký sám? Vianočná debka? Asi tak. A z čoho? Veď máme za sebou dobrý rok. Si robíš srandu, nie? Veď kopec vecí sa nám podarilo. Hej. Počkaj, ja ti to všetko ukážem, jedno pekne za druhým. Čo mi ukážeš? No, začalo to na jar, keď sme na obvodovej ceste vysvetlili ľuďom, aký je rozdiel medzi cestou a ulicou. No myslíš, že to ľudia pochopili? No ľudia možno áno, ale ten úradník, čo to mal riešiť, pamätáš si, mal to v šuflíku a nás obvinil, že sme to zdržovali. A keby sme ho netlačili, doteraz to má v šuflíku. Tak... Miro, ale takých úradníkov podľa mňa nájdeš na každom úrade, ktorí miesto toho, aby niečo spravili, tak sa radšej vyhovoria na druhých. Ale to nás nezastavilo, nie? Išli sme ďalej. Pozri, pred 2 rokmi sa nám smiali kvôli plánu obnovy, že tie peniaze nikto nikdy nevidel a tento rok získali z plánu obnovy 660 000 na nové cyklo popri Revúcej. No to hej, no. Akurát pamätáš si, hej? Keď sme upozornili na nejaké nezrovnalosti v tom projekte, už sa nikto neozval. Podľa mňa sa na to dívaš príliš depresívne, ale jasné je, že si to pamätám. Zasadili sme kvietky a podarilo sa nám vybaviť čo? Stojany pre deti ku školám. Konečne sú pri školách stojany na bicyklách. Jasné, ako stojany pred školami úplne super. Ale zase ti musím povedať a osviežiť trošku pamäťak. Kým sme netlačili na mesto, aby podalo projekt, tak by sa to nikdy neudialo. A následne, keď bol projekt schválený, 2 roky sme sa snažili, 2 roky presviečali ministra, ministerstvo, aby konečne poslali peniaze. Nakoniec teda stojany parádne pred školami však, až na to, že však niektorí učitelia, učiteľky na nás nahnevaní, lebo nezniesli kritiku. Keď sme povedali, že tie stojany sú na zlom mieste, no tak čo? Dobre, ale ľudia pochopili, prečo sme to spravili. A tí učitelia, aj tie učiteľky, podľa mňa to pochopili tiež. Fakt si myslím, že by si mal prestať hundrať a začať sa tešiť z vecí. Pozri, posadili sme na bicykel kňazov, spravili sme čo? Požehnávanie bicyklov, no. Prišlo kopec ľudí, vydarená akcia a potom projekt Preparkujme. Miro, pomohli sme ľuďom, aby neplatili pokuty od 1. januára za parkovanie na chodníku. Nie len tým v Ružomberku. To sú dobré veci. Chápeš? Pomáhame. No dobre, doteraz nám nadávajú za to, no ale tak keď myslíš, no. Merače. Mesto má merače a sme prvé mesto v Čechách a na Slovensku, ktoré má sieť meračov a vieme, koľko aut prejde, akou rýchlosťou. To je fakt super. Akurát sme prišli na to, že na 30-ke ľudia jazdia 50 a popred školu a popred detský park 70. No super, fakt. A s tebou je to strašne náročné. Bicibus, videl si to? Potešili sa decká, potešili sa rodičia. Áno. Veľmi vydarená akcia. Veľmi vydarená akcia. Pamätáš si, ako ťa skoro zrámoval šofér MHDčky, čo? Veď to máš natočené na videu. To si zabudol? Miro, som tu. Žiadna vdova, žiadne siroty. Poďme sa na Vianoce baviť o pekných veciach. Dostali sme na bicykel primátora, aj celé vedenie mesta. Títo páni sa s nami chceli odfotiť. Usmej sa trošičku, sú Vianoce. Miro, prestaň byť taký skeptický. Veď spolu s mestom robíme na najväčšom projekte prepojenie Čudkova s centrom mesta, pekne po červenom asfalte. Upokojená ulica a aj primátor s vedením mesta opakovane, dokonca aj na markíze, deklarovali, že chcú menej aut na tých uliciach a že chcú, aby tam bola pokojnejšia doprava. No tak mi potom vysvetli, že prečo odtiaľ vypadli z toho projektu aktívne prvky upokojenia dopravy, ako vyvýšené priechody. Alebo ak to teda myslia naozaj vážne s tým upokojením dopravy, tak prečo doteraz nezmenili kategorizáciu tých komunikácií? Miro, ty si podľa mňa v mladosti zanedbával driftovanie. Keby si viac driftoval, dneska na meste rozhoduješ o upokojení dopravy ty. Laca, prečo nás vlastne potom tlapkajú po pleciach a chvália za to, že robíme skvelú prácu, keď to nakoniec celé dopadne takto? Ja som len hlúpy Laco, ale aj na Štedrý deň viem, že nezáleží na tom, ako sa politici usmievajú alebo čo ti hovoria. Keď nás potlapkajú po pleci, vždy dávam bacha, ako sa naozaj chovajú a čo robia. Ľudí, ktorí vedia, že chceme lepší život v meste, je stále viac a viac. Miro, prestaň hundrať a začni si konečne užívať Vianoce. No dobre, Laco, ale ja tých ľudí stále nevidím. Kde sú? Lepšie sa pozri.
sú všade okolo nás. Želáme vám